ochranu ľudských práv netreba špeciálnu prípravu, stačí na to vôľa, a to najmä tá politická. Ľudia, ktorí majú moc zmeniť legislatívu a posilňovať ochranu všetkých z nás, musia konať. A namiesto šírenia nenávisti a nepravd musia dodržiavať svoje záväzky a pracovať na zlepšení právnej ochrany všetkých z nás. Teraz. Nie až na to príde čas. Dlhové rodiny, všetci sme súčasťou tejto krajiny. Nechceme byť čiernou ovcou Európy. Chceme byť krajinou, kde platí láska je láska, rodina je rodina. A tak, keď sa zo vzdelania stáva privilégium, z bývania luxus a zo zdravotnej starostlivosti nedostupná služba, stávame sa my, queer ľudia, znova terčom.